vítám vás pri novom videu, kde budeme hrať Minecraft. Jupi. Dobre. Samozrejme zavím si survival. Toto už je druhý diel. Tak. A ukážem vám, čo som tu stala všetko v kreatíve. A uvidíte to. No. Mám tu stajňu, ktorá je len také, že niečo, to je len stajňa. No je to v prevlečení moja pivnica. Aj, nie tam dole. Takže samozrejme všetko v kreatíve robené dneska, pred videom, dávno pred videom. Takže prvé poschodie pivnice, ideme do druhého. Pekne. Tu mám psov. Druhé poschodie. Tak, teraz vám ukážem ďalšiu vec. Musím tam dojsť. Takže tu je môj prekrásny most, ktorý svieti v tme. Aj s krásnymi zvukami. Vidíte? Čo je? Dobre, zvukce sa nevšímajte. Tak, tu ideme po mojej cestičke. Samozrejme vzadu, strašiaci musia byť. Nemám rád vrany, choďte preč. No. Tu mám môj deluxe reštaurant. Tada. Moja reštaurácia. Tu hore mám barák. Samozrejme ani po rebríku neviem vyliesť. Môj najlepší armor. Level 66. Trofej. Všetko potrebné. Koš. Aby som mohol vyhadzovať veci. Vlastne nastavím checkpoint. Samozrejme. Tak. Pekne. No. Tak. Dneska neviem, čo budem robiť vo videu. Enchantované veci. Opa. Dneska mám zase nový skin. Aj. Čakaj. Jasne, ja mám plný inventár. Samozrejme, ja som musel hrať v kreatíve. Bože. Tu mám veci. No a celé to ignorujte. Samozrejme, village musí byť. Toto je nič, bez village, samozrejme. Mám kejvka. Prečo tu mám trošku? Neviem, či pôjde, lebo som mi zdá ešte, že ani nenašiel. Takže neviem. Predávači lám. Milión ich tu mám. Ako vždycky. A teraz šprintujem. Ja neviem, kedy šprintuješ, kedy nie. Ender Draka som poctivo v kreatíve zabil. Tu je tá diera. Bum. Tam dole je slime block, takže aby on sa v survivali nezabil. No, urobíme si víty. Ako aj v minulom videu. No. Sa mi zdá, že po videu som potom mal stack vítov, alebo to bolo ešte po videu. To už neviem. Všetko zničíme. No, prečo? No.
ako v minulom videu. A ešte tam je jeden vid. Ako natáčaš to video? On si niečo stiahol. A ty natočíš tú hru, čo hráš? Ale má počuť aj teba. Dali som crafting. Pekne stak pšenice. O tak 2. 3,5 staku. Čo k tomu sa vyjadriť? Je to fakt veľa. A teraz neviem, v ktorom baráku mám crafting na chleba. Tuto to je ktorý? No ten log už to nechám. Už ma to štve s ním. Ja to není crafting. Pozrieme. No. Toto si nevšimajte, čo som získal v rejde. Toto všetko som získal v rejde. Okrem toho štítu. Ale meču. Som všetko získal ja. A možno aj chleba, teraz neviem. Zoberme si to Totem of Undying. Mám si ho do druhej ruky. Ešte čo tam má? Nechce sa mi. Tu ešte jeden klasický. A čo tu mám? Potom ešte kaka z tých kuší. Crafting, kde je? Potrebujem. Bože. No ajajaj. To musím ísť vyspať do mojej biely. No jedin čo sa cestuje, nemám kreatív. Tak tu už je to v pohode, som sa vyštra. Ešte keď som to prerábal, lebo toto je pillagerská väža, neviem, či som to hovoril, aj tá pivnica, tam mali také väzenie. Tak som všetko, tak sa mi tam dole spavnul jeden zombie, ježi, že toto mám osvetlené. Takže crafting. Chlieb. To mi vychádza na stak chleba. Aj viac. Viacej. Tak viacej jak stak asi. Take off me, take me. Stak a 11 chleba, to mi stačí. Radšej si zoberiem meč, mám na ňom čo? Fire Aspect 2 a asi Sharpness 4, neviem či to je Sharpness. Na tých zombíkov radšej, alebo... Ach, no tak. No, neviem to nič nezabije. Chcela by som tu... No, takéto pivnice pekné. No,
toto má nevýhodu, že tuto jak zničím tieto dva bloky, alebo ešte aj túto horný spodník, tak mi sa nateče voda. Ideme ešte nižšie. Ahojte. Super nice. Čas, počasie. Jasné. Tak. A my jedeme. Aha. Tam deň. Videl som sa kdesi zombíka. A už počas sa netopí. Ale počujem čo si. Ja to zabijem. Jeden podvodný, púštený podvodný. Keď sa tak dostane do tých bublín, lebo ryby tam sú samé mŕtve. Neviem prečo, ale si zoberiem mesko. Samozrejme, že už pečené mi vypadne. A jeden hud. To, čo tam bolo. Jedno, čo si preplulo. Alebo sa mi len zdálo. Však keď sa budem pozerať, tak to zistím. Tak zatiaľ vám dám tu strih, keď nejakú kejvku nájdem a nejaký krompač si urobím. Dobre ľudia, viem, o čom bude tento diel. O tom, ako zabijem všetky monštrá, čo tu mám, lebo som mohla jak vyskoku. Najhoršie je, že tento zombík ani nehorí. Takže bude video o tom, ako všetky príšery zabijem. Neviem, či si mám zobrať aj armor. Ja som mal extra dobrý armor, lenže čo som urobil? Som ho zničil jedným klikom. Omylom. Som len omylom kliknul a prišiel som mal ten najlepší armor sveta. To malo byť vo fail roka. A čo som vravel o tých... Ja si nenájdem. Ja som vravel o tých gold blokoch. Vidíte a hneď sa mi to tam vodou začne. Toto teraz chceš do tej vody. Hneď podobného zombáča a tých nemám rád. Toto. A tu je čo? To mi niečo, to je. Alebo ľudia, bude to video o tom, že budem si dávať veci do pivnice. Ja ďakujem. Mne toto dáva viacej. Vám ďakujem. Takže dám si kreatív a budeme dávať moju pivnicu do poriadku. Pokiaľ dám strih, než urobím ešte nejaké veci, tak dám strih. Takže dobré ľudia, ideme si spraviť moju pivničku, krásnu, najkrajšiu. Neviem prečo, ale ja si vždy čupnem, jak sem idem v tomto videu. To neznášam sa sem dostať, lebo ono to ide samozrejme ešte nižšie. Kvôli... No, tak sme tu. A ceduľku ešte. Ježiš, flygun.
teraz všetko, nič sa nedieje, až teraz cez video mi všetko prichádza. Chcem sa dať preč. Máme to tu. Cedulika. Kde? Nebude. Tu? To by sa mi tak hodilo. Som musel zaradil. Není? Není. Tu je cedulika. Zoberiem si takto modrú. Zosknutú. A uvidíte, čo to teraz bude. Jedlo. Jedlo. Ideme brať všetko pečený. Samozrejme, lebo to je dobre. Wow. Suro. Ach, bože. Really to nie sú upečené. Nič. Ja, no tak nič. Tak nič pobereme. A to ryba nebudem brať ani pufferfish. Tak. Prvá čestka. To budú skôr tie jedlá. Čau. To nikto nehovorí, že to musí presne byť hento, tamto, blablabla. Hej. Cvikla, toto. Pokračujeme. Zlaté jablko, melón, zoberiem tento. Blízka mi melón, to neviem, či sa dá zjesť, ale beriem. To bolo podozrivé. To máme. Polievka. Čo je toto? Hríby. Tie nemusím. Toto. Nie. No. To by bolo všetko. A tu budem ešte objavím polievka. Aha. Aha, co sú tieto veci? Šmejdy. Ale toto si zoberiem. To mi bude na teleport, dobre. Šípy ti budú dole. Až tu je pečené. To je kde? Ajajaj. Všetko berem naspäť. Všetko musím teraz vyhádzať. A je noc. No. Aspoň i tu tá láva bude žiariť. Koľko natáčam? No už 20 minút. Za chvíľu konec. V ďalšom dieli dokončím pivnica, alebo viete čo? Ja sa tam vrátim
a v ďalšom dieli, jak sa mi bude chcieť, natočí bude pokračovanie. Takže nastavíme si ešte deň, čas, deň. Čau.